Častou súčasťou renovácie domu býva aj sanácia múriva proti vlhkosti a zateplenie fasády. Tieto dve činnosti sú v určitom protiklade. Zatepliť by sa malo až po dôkladnom vysúšení múrov, najmä ak uvažujeme o kontaktnom spôsobe zateplenia, ktoré sa končí omietkou. Existuje však alternatíva. Polystyrén cementové dosky, ktorými bez obáv možno zateplovať aj problémové staršie vlhké stavby. Výhody tejto polystyrén cementovej zmesi, ktorú vyrábame vo forme dosiek, sú vo výborných difúznych vlastnostiach a v nehorlavosti. Vlastne každá tá gulička polystyrénová je obalená cementovou škrupinou, tým pádom tá zmes sa stáva nehorlavou. Tieto vlastnosti sa potom dajú využiť pri stavbách nad 22,5 metra, čiže nad požiarnú výšku bez požiarnych obmedzení. A keď sa vrátim ešte k tej paropriepustnosti, to je výhoda, ktorá sa dá veľmi efektívne využiť práve u takých typov stavieb, ktoré majú problém s vlhkosťou múrive. Či už sú to novostavby alebo staršie postavené domy. Dajú sa však využiť aj na zateplenie podláh, s tým, že sa zjednodušia technologické postupy bez zbytočnej betonáže s priamým uložením povrchov. V tom sa mi to podarilo vymyslieť, že som poznal polystyrén dlhé roky a jeho výhody a nevýhody. Tak som začal pracovať na tom, že ako spojiť tento polystyrén bez toho, že by sa vypeňoval blokové. Použil som na to materiál, ktorý sa používa na výrobu kaziet, tanierov pre potravinárstvo. Tak som použil tento typ polystyrénu a podarilo sa mi zamiešať, tak ako som si to predstavoval, túto betónovú zmes, cementobetónovú zmes, áno, s tým, že som dosiahol tie menšie objemové hmotnosti a tým sa dosiahla tepelná izolácia tohto materiálu a zároveň som dosiahol zaradenie tohto materiálu ako do triedy A, ako materiál nehorlavý. Tento zateplovací systém je zložený zo slovenských výrobkov, takže zároveň podporujeme slovenských výrobcov, zároveň sa nám darí slovenské výrobky prezentovať v zahraničí, začíname vyvážať do Čiech, začíname vyvážať do Rakúska a zároveň už pracujeme na vytvorení európskej normy ETAC, ktorým by sme mohli potom prezentovať zateplovací systém v celej Európe.